den, všichni vás tady vítám na přednášce našeho váženého hosta, pana docenta Vanderky. Jak jsem psala jako pozvánku některým studentům, že o Vánocích se dějí zázraky, tak nám se to podařilo a pan docent přijal naše pozvání i v velmi náročném pracovním čase a vypětí. Byl zvolen děkanem fakulty, takže tímto vítáme i budoucího děkana fakulty tělesné výchovy a sportu v Bratislavě. A já už to nebudu dál prodlužovat a zdržovat, předávám mu slovo. Já myslím, že to antre a vlastně celé uvedení pana docenta už jste si mohli přečíst na pozvánkách a slyšeli jste ve výuce. A to, že jste tady, tak jasně spočívá v tom, že nebo jde vidět, že víte, proč jste tady a víte, proč jste přišli a víte, co očekáváte od téhle přednášky. Bohužel máme jenom 60 minut, ta učebna je blokovaná do 15. hodiny. Vůbec netuším, jestli nás někdo bude odsud vytěsňovat, uvidíme. Já budu stát u dveří a budu vás bránit. Každopádně pokračování můžeme počítat s tím. Vytěsňovat máš budu já. Aha, tady paní doktorka bude vytěsňovat, tak ona už se plížila do našich řad. Každopádně, pokud to dneska nestihneme, jakože 100% nestihneme všechno a nestihnete mít zodpovězeny všechny vaše dotazy, tak zítra v 10 hodin bude pokračování a vzhledem k té účasti, která je dnes, předpokládáme, že bude ještě vyšší, protože se k vám přidají studenti kombinovaného studia. Budeme se snažit najít větší učebnu, ale teď ještě nevíme, kde a jestli se nám to podaří. Takže sraz tady a tady dostanete nějaké další instrukce a směrovník, kam půjdete, abyste všichni měli pohodlí a mohli dobře slyšet, vidět, psát a tak dále. Pozítří na svobodňáku. A pozítří prý na svobodňáku, já o tom nevím, tak to vám možná pan docent řekne sám, co se tam bude dít. Netuším. Nějaké testy možná, nebo trénink. Asi má trénink. Speciálně. Tak jo, tak já už předávám slovo a... Takže děkujem za privítání a doufám, že jazyková bariéra nevznikne, lebo mladšie generácie už málo rozumejú na Slovensku po česky a zase naopak u vás po slovensky. Ja dúfam, že keď bude nejaký problém, že sa prihlásite, že nerozumiete. Ja veľmi pekne ďakujem za privítanie aj za pozvanie a tému ste si určite prečítali a dúfam, že vás niečím inšpiruje, lebo toto je naša hlavná úloha. A vy ste pedagógovia, vy ste trenéri, učitelia a ľudia, ktorí sa budete starať o to, aby sa ľudia hýbali a tým, že budeme tých druhých dvíhať, tak tým to bude dvíhať aj nás. To znamená, vtedy sme uspokojení, keď tie naše poznatky posúvame ďalej, lebo iba tak môžeme ostať v úvodzovkách nesmrteľní. Hej, to si zapamätajte, ja som sa to naučil od mojich profesorov a predchodcov a myslím si, že to je veľmi dobrá myšlienka, ktorú by sme mali ďalej šíriť. To znamená, je to síce naše know-how a nie vždy je to len o peniazoch ho predávať, ale je to aj o tom posúvať to ďalej a keď vidíme, že tí naši a vy budete lepší ešte ako my, čo dúfam, tak nás to bude len tešiť, hej. Takže vidím nejakých zranených tu na, takže kondičný tréning, preferovaná vec, mnohí sa ním zaoberáte, má svoje benefity, má svoje rizika. Ja sa pokúsim, máte tu kolegov, ktorí sú naozaj, myslím si, že aj skúsení, aj veľmi dobre vzdelaní, aj vy už ste celkom slušne asi vzdelaní, takže mnohé veci budem len opakovať a možno, že vám prídu ako trápne, tak potom stačí dvihnúť ruku, že toto už poznáme, to nám nemusíte hovoriť. Ale možno vám aj poviem niečo, čo vám kolegovia nehovoria, alebo majú možno trošku iný pohľad. A tie veci nie sú čierno-biele a na jednu vec sa dá pozerať aj tak, aj tak. To znamená, aj ten kondičný tréning má určite aj svoje pozitívne stránky, ale aj svoje negatívne stránky. A my sa snažíme nejak medzi tými mantinálemi varírovať, aby sme tie negatívne stránky eliminovali. Tak ja sa pokúsim najprv poukázať na tie pozitívne. Bol som tu vyzvaný trošku riešiť metabolický syndrom, čo zrovna nie je moja parketa, ale aj tým sa zaoberáme, takže som aj niečo z tohto tu na predostrel a v tej prednáške sa nachádzajú aj nejaké dáta, respektíve poukázanie na výskumy, ktoré my momentálne riešime a ktoré sú možno také progresívne a možno, že vás budú aj zaujímať. Takže naozaj ten pohyb je nevyhnutný. Toto je to, čo my musíme zdieľať. My teraz pracujeme u nás na novom zákone o športe a to by možno aj vás, budúcich ľudí, ktorí budete ten šport v Českej republike asi riadiť, mohlo zaujímať.
v niektorých krajinách vyspelých je zavedené do legislatívy ako alternatíva k liečbe civilizačných ochorení liečba pohybom. U nás sa to zatiaľ nepodarilo, ale chceme v tom zákone o športe vyriešiť takú nejakú vec, že slečna bude mať hypertenziu, tak existujú lieky, ale my vieme, že pohyb je na to ešte lepší liek, ktorý má menej vedľajších účinkov, tak si ho pôjdete predpísať k lekárovi a Honza Cacek to s vami odrobí a on dostane zaplatené, alebo vy dostanete zaplatené ako budúci trenéri od zdravotnej poisťovne, to znamená to portfólio vášho zamestnania by sa mohlo zlepšiť. Na tomto sa snažíme pracovať, len problém je v tom, že všetci farmaceuti, farmaceutické firmy a väčšina lekárov bude tvrdo bojovať proti nám. A teraz my, keď sa chceme, vy, keď sa chcete presadiť, musíte veľmi dobre mať namakané argumenty, aby ste zdôvodňovali lekárom a farmaceutom a bežným ľuďom, že prečo ten pohyb je lepší ako ten liek a prečo by mali zamestnať viac vás ako tie farmaceutické firmy. Tak ja sa vám pokúsim predostrieť nejaký súhrn tých informácií, ktoré by vás mohli nakopnúť a inšpirovať k tomu, aby ste mali argumenty, aby ste boli obrnení voči tým neprajníkom a čo hýbať sa, však na čo dám si liek. Lebo aj my máme takých veľmi renomovaných vedcov, ktorí majú Hirschov index 1:25, ktorí radšej vymyslia nejakú genovú terapiu, len aby sa museli hýbať. Hej. On si radšej zmení gen, má 160 kg, rozpráva o tom, jak treba byť zdravý. A on si niečo radšej tam zmutuje a potom nebude mať vysoký cholesterol. Hej. Ale my už dnes vieme, že ukazovateľom mortality číslo 1 nie je ani vysoký krvný tlak, ani upchávanie ciev, ani metabolický syndrom ako diabetes. Ale ukazovateľ mortality číslo 1 je, viete čo? To, na čom vy pracujete. Telesná zdatnosť alebo fyzická kondícia. Tak, keď začne klesať, tak naozaj sa blížime k tomu hrobu, hej? Tohto pána poznáte, možno nositeľ toho fitness v tých 70-tych, 80-tych rokoch, malo to svoje pozitíva aj možno svoje negatíva. Tie pozitíva možno nebudem zvýrazňovať, tie negatíva možno k vrcholovému kondičnému tréningu by som len tak načrtol. Všetci sa zbláznili do veľkých svalov, dokonca aj atleti a začali všetci robiť veľké svaly, ale väčšinou pomalé svaly a nie vždy to prinieslo benefit k tomu výkonu. Takže vďaka nemu naozaj ten pohyb a ten fitness sa veľmi spropagoval, ale na druhej strane možno, že do toho výkonnostného vrcholového športu sa priniesli aj niektoré negatívne prvky. Hej? Ale aj pozitívne, v minulosti takíto starí páni, dneska nájdete na YouTube niekoľko desiatok videí, kde 70-tníci sú v top forme a makajú na sebe. Ale treba zase hľadať tie mantinely, za chvíľu si ukážeme, že aké môžu byť aj tie niektoré rizika, ktorým by ste sa vy mali ako tréneri alebo pracovníci s tým pohybom trošku nejakým spôsobom vyvarovať. Tuto som si dovolil stiahnuť nejaké informácie o tom, o tej morbidite a mortalite, aký bol historický výskum vlastne toho, ako to skúmali zahraniční výskumníci. Tak už v 50. rokoch to riešili na britských úradníkoch, ktorí sedeli a sledovali teda ich úmrtnosť vplyvom nepohybovania sa. A ďalšie štúdie sa zaoberali napríklad zamestnancami amerických železníc, námorníci z San Francisco a iné ďalšie desiatky až stovky štúdií, ktoré sledovali, ktoré sú tie faktory, ktoré zapríčinujú to predčasné úmrtie alebo teda nedožitie takého veku, ktorý by bol predpokladane pozitívny. Hej? No a muži s vyššou fyzickou aktivitou mali redukovanú kardiovaskulárnu mortalitu o 50%. Toto je to podstatné, že ten pohyb tam bol rozhodujúci a tá telesná zdatnosť bola rozhodujúca pre zníženie ich mortality. A to sú fakty, ktoré naozaj, keď začnete študovať, tak nájdete nie tri štúdie, nájdete stovky štúdií, ktoré to potvrdzujú. Hej? Boli také epidemiologické štúdie aj v Spojených štátoch robené, kde zobrali 10 200 mužov a 3 000 žien a tak ďalej, sledovali ich 8 rokov. Ja sa trošku ospravedlňujem, že niektoré tie slajdy budú z hľadiska rýchlosti času aj v angličtine, tak som to trošku tak pozbieral z rôznych tých prednášok, ktoré mám, alebo majú aj moji kolegovia. Takže u mužov bola 3,5-krát vyššia mortalita u tých, ktorí sa nehýbali. A u žien to bolo ešte viac. Znamená, u žien je ešte väčšie riziko, keď majú nižšiu telesnú zdatnosť, že zomrú skôr, ako by sa očakávalo. Ne? Vidíte, 21 tisíc, 8 rokov sledovali a tak ďalej, sledovali body mass index ako ukazovateľ, o ktorom sa vyučíte a prišli na to, že to nie je moc dobrý ukazovateľ. Záverom tejto prvej časti bude celkom zaujímavý taký jeden slajdík, ktorý by ste si mohli zobrať ako take home message. A vyplýva z toho vlastne táto vetička, že lepšie je byť v úvodzovkách tučný a vo forme, alebo teda v kondícii, ako štíhly a mimo formy, hej. A s tým súvisí práve ten body mass index, ja ho nechcem nejak znevažovať,
ale veľmi dobrý ukazovateľ toho, čo my chceme z tých ľudí dostať, nie je. Hej. Všetci prídu do fitiek a vy sa budete s nimi boriť. Všetci chcú len chudnúť a chudnúť a chudnúť. A ono to nie je o tom. Ono je to v konečnom dôsledku o tom, že či sú schopní sa z toho záchodu postaviť, alebo odniesť si ten nákup domov, či vyjdú na to štvrté poschodie bez toho, aby sa nejak veľmi zadýchali. Hej. A toto my by sme ich mali stále do toho tlačiť. Nie stále, že ja chcem byť len štihlučka, štihlučka ako laňka, ale my ich musíme tlačiť do toho, aby si uvedomili, že dôležité je byť fit. To znamená, tá skratka, dúfam, že všetci viete, čo znamená, že je to z anglického. Je niekto? Dúfam, že nerad by som vás tu skúšal, že ako vzniklo slovíčko fit. Neviete? Tak na konci prednášky prediskutujeme, dobre? Toto sú fakty, ktoré tie epidemiologické štúdie potvrdili. 70% Slovákov, aj určite aj Čechov sa nedostatočne hýbe. Ja som nechcel tu vyťahovať český národ, ktorý zase robí kopec štúdií a veľa pijete, veľa jete, ste tuční a málo sa hýbete. A takisto aj my, hej. No ale to je dobré, lebo keby sa všetci hýbali, tak kto vám dá robotu, hej. Vy ste tí, ktorí sa budete týmto zaoberať a tých ľudí presviečať, alebo ináč by ste nemali čo robiť, hej. Ináč by bol to štúdium naše zbytočné, keby všetci sa hýbali a boli všetci zdraví, tak ako na čo by sme tu boli. Ne? 5 miliónov ročne zomiera v dôsledku nedostatočnej aktivity. To sú také čísla, ktoré by sme sa mohli tu nasporiť, že či sú to objektívne, aká bola tá metodika a tak ďalej. To sú také trošku vyťahnuté fakty z nejakých tých epidemiologických štúdií, takže niektoré netreba brať úplne vážne. Hej? Čo všetko spôsobuje to, že sa nehýbeme, myslím si, že keby som tu hocikoho z vás vyťahol, tak minimálne 10 vecí mi poviete. Tu som urobil taký jednoduchý sumár toho. Poznáte určite film 7, kde bolo 7 smrteľných hriechov. A dva boli tieto, snáď ich vieme aj preložiť. A to sú tie dva, ktoré sa budú nás týkať, obžerstvo a lenivosť. A s tými budeme bojovať. Ja mám teraz mojich študentov, ktorým som dohodil joby do Spojených arabských emirátov cez známosti a zarábajú dvakrát toľko, čo ja, ak nie viac. A trošku občas skypujeme, mailujeme a sa ich pýtam, že ako sa tam majú. No, že dobre, super, prvé 2 mesiace sme nič nerobili a brali sme pomaly 3000 eur a chodili sme len na pláž a na tréningy a nikoho sme netrénovali. A teraz trénujeme ľudí z kráľovskej rodiny a policajtov, ale hlavný problém je, že im sa nechce a donúti ich, aby niečo robili. A keď my ich nedonútime, tak nedostaneme plat. Takže tam to nie je ani o tom, že či máme vedomosti a či vieme dobre trénovať, či vieme dať dobré opakovania, dobrú techniku a bla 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 a tak ďalej, ale či si tých ľudí vieme získať. Či si ich vieme získať pre svoju vec, že či oni budú ochotní. A teraz čo je to kľúčové podľa vás, čo si získa tých ľudí? Nie len vaše vedomosti, ale aj vaše zručnosti a skúsenosti. Keď pred vás príde taký 150 kg a bude vám rozprávať, ako je dobre sa hýbať, nič vám neukáže, tak mu veľmi veriť nebudete. Ale keď pre vás príde nejaký borec, ktorý aj vie niečo ukázať, aj tomu aj rozumie, tak mu asi skôr uveríte. Ja si toto pamätám ešte zo základnej školy, že keď som mal dvoch učiteľov telesnej a jeden iba rozprával a kázal a druhý nám to aj ukázal, tak jemu som to veril. Preto od vás chcú kolegovia aj tie niektoré pohybové zručnosti, aby ste vedeli ukázať, lebo ináč vám to neuverí. Vám dám iný príklad práve z tých krajín, ktoré sú problematické a kde sa dobre zarába. Mali sme mojho predchodcu, ktorý bol robiť kondičného trénera špičkovému typu Galatasaray Istanbul vo futbale. Išiel tam, bol taký pekne vyžratý, lebo už nič nemusel. A vrátil sa o rok a bol taký vymakaný jak blázon. Ja sa pýtam, že pán docent, že ako je to možné, že čo ste tam robili? No vieš, ja keby som to s nimi nerobil, tak by to nikto nerobil, oni by nerobili nič a ja by som nedostal tie prachy, čo som si tam vypýtal. Takže častokrát budete musieť byť sparingovi a budete musieť motivovať tých ľudí aj vlastným príkladom. A keď to nebudete robiť, tak ako nikto vám to nebude veriť, hej? Takže ak ste stihli prečítať slide, moje prednášky sú väčšinou o tom, že nečítam zo slajdov, to je skôr tak pre inšpiráciu, že teda 65% mortality celosvetovo sa týka nie srdcovo-cievnych ochorení, nie rakoviny, nie diabetus mellitus a tak ďalej, ale práve tej neaktivity, nedostatočného množstva pohybu. A teraz sa môžete pýtať, čo je dostatok pohybu, aj k tomu dneska ešte prídeme. Lebo málo je zle, aj veľa je zle. Tuto som si dovolil vyťahnuť zase také krátkodobé štúdie, ktoré sledovali účinky neaktivity už počas 2 týždňov na mladých ľudí, na mladých dospelých. A sledovali, ak trošku začnete tie grafy študovať, ja nechcem možno hovoriť o detailoch, sledovali práve, tu nám máme kolegyňu, ktorá by vám to vedela možno ešte lepšie vysvetliť ako ja, kde máte nejaký glukózový tolerančný test. A ten
sleduje to, že akým spôsobom odozva Langerhausových ostrovčekov v pankrease na zvýšenú hladinu cukru v krvi je. A keď nie je dobrá, tak je tam nejaký problém. Buď sa produkuje málo toho inzulínu, alebo tie bunky sú málo citlivé. No a to je ukazovateľ čoho? No diabetes mellitus typu 2. Hej. Väčšinou pri tých znížených množstvách, respektíve hlavne pri zníženej senzitivite tých buniek na ten inzulín. Inzulín je ako niečo ako kľúčik do dverí, ktorý otvára dvere do svalov, aby ste dostali tam ten cukor. A keď ho nemáte, tak tie dvere sa neotvárajú a potom sa to nejakým spôsobom mení na iné veci, ktoré väčšinou nechcete. Hej. No a teraz, keď 2 týždne nič nerobili a len papali a teda necvičili, tak významným spôsobom im klesala fyzická zdatnosť. Pokles svalovej hmoty, to niekto, ak mal niekto z vás niečo zlomené, hlavne dolné končatiny, keď vám dali sádru a keď som mal utrhnutú achilovku, tak za 2 dní som si tam strčil celú ruku. Hej. Atrofia je výrazná, ja tu mám aj prednášky z niektorých konferencií na mojich kolegov, ktorí sa zaoberajú a spolupracujú aj z NASA. A tam sú také, že v prvých 7 dňoch o 50% vám klesne sila, keď ste v bezvahovom stave a nastane tam taká atrofia, ktorú potom, keď sa vráti na zem po jednotýždňovom lete, pol roka dáva naspäť, aby sa dostal do toho pôvodného stavu. Hej. Takže tá nečinnosť prudko degraduje aj svalové tkanivo, aj telesnú zdatnosť a dokonca aj tú senzitivitu toho inzulínu, teda tých buniek na ten inzulín. Hej. A to sú len 2 týždne. Hej. Okrem toho výrazne za 2 týždne narastlo množstvo akého tuku viscerálny, aký, aby sme si hovorili po slovensky alebo po česky? Ten, ktorý je merateľný niekde v oblasti vnútorných orgánov, hej? Nie je to ten podkožný tuk. Hej? Toto je záver tej prvej časti. Lepšie je byť tučný a fit, alebo teda v kondícii, ako teda tenký a unfit. To je to, čo by ste si mali zobrať a tlačiť aj do tých vašich zverencov, že nie je len chudnúť a držať nejaké diety a riešiť len ich hmotnosť, ale tlačiť do nich to, aby boli schopní sa aj trošku hýbať. Hej? Fit nie je len nejaký cieľ, ale je to životná cesta, alebo teda životný štýl, ktorý vy všetci budete tu propagovať. Pevne tomu verím, že väčšina z vás sa zamestná aj v tejto oblasti. Dobre, keď zoberieme účinky pravidelného cvičenia, tuto som si len také obrázky vytiahol, ktoré všetci poznáte, že mohli by sme rozprávať dlho o tom, že aké sú účinky pravidelného cvičenia čisto na srdce. Hej? Mohli by sme hovoriť o tom, aké sú účinky na mitochondrie, zväčšenie množstva, viacej enzymov, blablabla, tisíc ďalších milión vecí, ktoré vieme, že pozitívne vplývajú na to, aby ten organizmus fungoval lepšie. Hej. Tuto sú vyťahnuté také obrázky, ktoré aj tuto kolegovia majú možno ešte lepšie prístroje ako u nás, ktoré sú schopné odsledovať to, že ako sa mení zloženie určitých telesné zloženie vplyvom inaktivity alebo vplyvom veku. Tu máte len taký príklad. Sarkopenická obezita v tom zmysle, že sarkopenia je ako katabolický proces, aby sme si zase hovorili aj trošku nielen cudzími slovami. A čím ste starší, tak tým vám ubúda množstvo svalovej hmoty a pribúda množstvo tukovej hmoty. A tu je taký príklad u 40-ročného a 80-ročného. Hej. A tu máte tie veci, ktoré sa týkajú toho metabolického syndromu, ktoré všetko vplývajú a sú v súvislosti s tou inaktivitou. To znamená, keď sa nehýbete, áno, je tam aj zvýšený krvný tlak, no lebo sú menej priechodné tie cievy. Sú tam rôzne zápalové markery, ktoré sa zvyšujú, no lebo sa to neodplavuje a tak ďalej, hej. Spojené s obezitou, inými ďalšími faktormi, ktoré vplývajú na to, že naozaj začnete chradnúť, až sa blížite k tej smrti a tá mortalita sa zvyšuje. A všetko to súvisí hlavne s tou nízkou fyzickou zdatnosťou. Okrem iného, keď hovoríme o obezite, ja som si tu len vytiahol z niektorých učebníc také vetičky, som si počiarkol, že keď ste tuční, no tak aj rastový hormón sa vám u ľudí určitým spôsobom nesekretuje v takých množstvách, ako by ste očakávali. To znamená, to tukové tkanivo má úplne iný metabolizmus a potrebuje úplne iné množstvo energie ako to svalové tkanivo. To znamená, za chvíľu prídeme k tomu, čo ja keď som bol študent ako vy, som sa pýtal mojich profesorov, ako je to možné, že ten šprinter trénuje cistého času za tréning možno 5 minút, keď to napočítate, že ide 20 metrov šprint, to je 3 sekundy. Je to 10 krát, to je 30 sekúnd a ešte niečo, no tak dokopy všeho všudy zatrénuje 3 minúty. Hej? A ten vytrvalec, ten veslár, ten trénuje 2 hodiny denne, ten crossfiťák 3 hodiny denne, robí tam milión opakovaní.
A pozriem sa na nich a mali viacej tukového tkaniva ako všetci tí šprintéri. Ja som sa nad tým zamýšľal, že prečo asi to tak je. Lebo u nás je profesor, ktorý povie, aha, dáš si tu na 50 gramov čokolády, tak musíš 20 km bežať. To je fyzika, hej? Áno, tak má to nejakú kalorickú hodnotu a vieme, že keď bežím takou a takou rýchlosťou, že mám takýto energetický výdaj a že keď chcem priamo spáliť tú energetickú hodnotu, tak musím odbehnúť 10 km. No ale kľúčový je bazálny metabolizmus. Lebo keď veslujem, tak spálim za 2 hodiny viacej ako za tie 3 minúty toho šprintéra. No lenže ten šprintér, alebo ten, ktorý robí výbušné pohyby, urobí v tom organizme oveľa väčšiu deštrukciu, ktorú potom musí splácať ten bazálny metabolizmus oveľa vyššou úrovňou toho bazálneho metabolizmu. A ďalších 20 hodín spaluje niekoľkonásobne viac energie ako ten, ktorý robí vytrvalostnú aktivitu a neurobí také veľké poškodenie a nepotrebuje toľko veľa energie v pokoji. Hej? Takže to je také možno jednoduché, neveľmi vedecké vysvetlenie, ale možno, že pochopiteľné rukolapne aj pre vás. Čo všetko akutné cvičenie spôsobuje, zase by sme mohli hovoriť o tom, zvýši sa vám adrenalín, srdcová činnosť a tak ďalej, cirkulácia. Tu máte niektoré tie základné veci, ktoré to akutné cvičenie spôsobí a potom sa aj chronicky prejaví na zlepšenie stavu, pokiaľ je adekvátne. Pokiaľ je toho veľa, za chvíľu si ukážeme, že to môže tiež byť veľmi poškodzujúce. Hej? Zníženie bazálneho metabolizmu, to je to, čo sme povedali, je u tých, čo sú neaktívni. Zvýšenie je u tých, čo sú aktívni. A to je to, čo vlastne my chceme, aby oni v pokoji spalovali viacej. Môžeme teraz diskutovať, do akej miery, lebo keď je to zase veľa, môže vzniknúť taký stav rhabdomyolízy alebo trvalého poškodenia svalového tkaniva. Som sa dopočul, že ste kúpili Refrotron, môžete merať CK-čko, kreatinkinázu, ktorá je krásnym ukazovateľom tej deštrukcie. A krásne vám ukáže, že ako ste na tom, to je 10 bojár, som sa dopočul. A keď si to budeš merať, budeš vedieť, že aké tréningy môžeš absolvovať, lebo budeš vedieť, že či máš poškodené svalové tkanivo, alebo nemáš. Toto sme už prebrali. Šprinter versus vytrvalec. Teda, že ten šprinter má v tomto, alebo teda ten, ktorý robí intenzívne aktivity, má výhodu v tom, že sa mu zvýši niekoľkonásobne ten bazálny metabolizmus oproti tomu, čo robí tie vytrvalostné alebo vytrvalostno-silové aktivity. Tuto je taký príklad toho, že akým spôsobom sme schopní zvýšiť niektoré tie nároky srdcovo-cievneho systému. To sú všetko učebnicové záležitosti a to si viete vypočítať na kalkulačke. Ja keď študentov učím, hovorím, treba vedieť dve veci a ostatné si viete odvodiť. Hej. Čiže keď viem, že koľko je pokojová bazálna a koľko je vývrhový objem, no tak si viem potom aj minútový a tak ďalej. Viem, koľko krvi sa prečerpá aj za deň, aj za celý život a tak ďalej. Takže to nie sú veci, ktoré sa nedajú nejakým spôsobom vyčísliť. Tu je príklad toho, čo tá pohybová aktivita robí aj s cievami, všetci to ovládate. Že teda keď nič nerobím, mám veľa tukov, hlavne toho zlého tuku, ktorý obsahuje ten LDL cholesterol, tak sa vám to upcháva. A tzv. Arteroskleróza nielen na srdci, ale aj v ostatných cievách, trombózy a iné faktory, ktoré sú rizikové u tých, ktorí sa nehýbu. Hej. A všetko toto pozitívne ovplyvňuje pohybová aktivita. Adekvátna pohybová aktivita, lebo keď je nadmerná, tak práve naopak niektoré tie veci sa môžu ešte zvýrazňovať, za chvíľu si aj ukážeme. Aby som nehovoril len veci, ktoré poznáte, tak teraz vám skúsim odprezentovať náš aktuálny výskum, ktorého som sa mal aj dneska zúčastniť, ale som odriekol. Mám našťastie ale kolektív ľudí, preto tam bolo, že Vanderka a tým. Lebo nikdy to nie je len o mne. Ja som mal svojho profesora alebo svojich učiteľov, ako vy máte, a ja sa snažím tie moje poznatky odozdávať tým svojim doktorantom, svojim študentom, mať s nimi dobré vzťahy, aby sme napredovali a dúfam, že oni ma prekonajú a budú lepší, ako som bol ja. Takže my sa zaoberáme, toto je náš tým momentálne, viete, že strašne veľa vecí, strašne veľa mien, takéto slajdy by nemali byť v prezentácii. Keď budete prezentovať vaše bakalárske diplomové práce, tak toto nerobte. Čiže budete mať veľa písmen a veľa obrázkov, lebo začnete to čítať a potom ma nepočúvate. Ale aby ste vedeli, že sú tam zapojené asi 4 alebo 5 inštitúcií, jedna je teda naša pod môjim vedením a kolegom Milanom Sedliakom, veľmi dobrým vedcom, ktorý absolvoval doktorantské štúdium vo Fínsku. Potom sú tam kolegovia do sekcie obezity na Endokrinologickom ústave Slovenskej akadémie vied. To je hlavne táto pani Ukropcová, veľmi šikovná vedkyňa. A potom sú tam ďalšie inštitúcie a všetko to financuje jeden inštitút z Tajvanu, to znamená, sú to tajvanské granty, kde oni robili už podobný výskum a chceli, aby sme my podobný výskum urobili aj teda na našich probantoch. A jednalo sa o výskum, ktorý rieši vplyv pohybovej aktivity, konkrétne kombinovaného silového a vytrvalostného tréningu na mozgové nejaké parametre. My sme si vybrali cez neurologickú kliniku pacientov z počiatočnom štádiu Alzheimerovej choroby. Máme aj kontrolnú skupinu zdravých. Zatiaľ teda
je to v priebehu, lebo bude ešte ďalšie meranie, ďalších teda experiment s ďalšími probantami, lebo nie sme schopní naraz toľko veľa odkočírovať ľudí, respektíve nemáme ani k dispozícii naraz nejakých 20-30 Alzheimerikov, ktorí budú ochotní cvičiť. Takže v tomto štádiu ich bolo 16. Tento týždeň prebiehajú výstupné testy, 3 mesiace cvičili. A ide tam o to, že sú nejaké vedecké štúdie, ktoré potvrdzujú to, že zlepšuje sa prekrvenie mozgovej kôry a tak ďalej a tak ďalej. To sú zase veci, ktoré vy si viete aj prečítať. Že sa zlepšujú kognitívne schopnosti cvičením. A viete, že Alzheimerova choroba je dneska vec, ktorá trápi najmä vyspelý svet, lebo sa dožívame stále vyššieho, vyššieho veku, ako aj vaši rodičia a prarodičia. Častokrát sú menej a menej aktívni v tom vyššom veku a to spôsobuje okrem iného aj neurodegeneratívne ochorenia. A jedno z nich je Alzheimerova choroba alebo nejaká úroveň teda demencie. Hej. A teraz našou úlohou bolo urobiť vstupné merania nejakých parametrov, o ktorých budem hovoriť. 3 mesiace, 3-krát do týždňa títo kolegovia cvičili, ten dizajn si za chvíľu ukážeme. A zase výstupné merania, tie výsledky ešte nie sú z tej našej štúdie, ale sú z tej štúdie tajvanskej. A bolo preukázané, okrem týchto vecí, že teda aerobné cvičenie stimuluje neurogenézu v hypokampe. A ako na to prišli? Prišli na to, že hypokampus, ak si pamätáte, vy tu máte kampus, a hypokampus je nejaká časť mozgového kmeňa, ktorá vyzerá asi takto. A v nej sa nachádza nejaká látka, ktorá sa nazýva, že BDNF. Stačí tá skratka, keby som to celé rozviedol, aj tak si to nikto nezapamätá, ani ja si to veľmi nepamätám. Ale bolo preukázané tými predchádzajúcimi štúdiami, tu nás sú toho dôkazy, že okrem zlepšenia zdatnosti a cirkulujúceho BDNF sa zlepšili aj kognitívne schopnosti. A to BDNF je látka, ktorá brzdí, ako máte, keby sme sa bavili o svaloch, máte miostatín, to už asi poznáte. Miostatín a testosterón. Keby nebol miostatín, to sú tie kulturistické myši a tie kulturisti ľudia, ale už aj takí asi sú, ale hlavne teda na zvieratách sa to robilo, že teda zabrzdili im ten miostatín a tým pádom im nekontrolovane začali rast svaly. A BDNF, tá látka, o ktorej som sa bavil, tá má za úlohu v tom hypokampe brzdiť degeneratívne procesy, to znamená rozpad tých neurónov a tak ďalej. A čím je tam viacej, no tak tým rozpad je menší. A bolo preukázané, že cvičením, tu sú tie dôkazy, sa to BDNF a tá cirkulácia zvyšovala. Okrem teda, že sa zvyšila zdatnosť a tak ďalej. Boli to 55 až 80 roční ľudia. Takú istú vzorku máme aj my. Máme tam najmladšieho 58-ročného v počiatočnom štádiu Alzheimera. A máme tam aj 79-ročnú pani, ktorá makala jak fredka celé 3 mesiace a úplne vytešená. A chce pokračovať. A teraz ja si neviem, problém je v tom, že my ich na niečo naučíme, teraz skončí výskum a oni zase budú sedieť doma, tak progresia Alzheimera pôjde do neba. Hej? A teraz, aby to kontinuálne pokračovalo, lebo tí ľudia chcú, aj keď sú starší ľudia, to je vaše portfólio, lebo tých starších ľudí bude pribúdať. A vy sa budete musieť venovať asi aj takýmto, lebo vyzerá to tak, že takí budú najradšej, najochotnejšie za to platiť, lebo budú si viacej uvedomovať nevyhnutnosť toho pohybu, ako tí, čo zarábajú peniaze a nemajú čas ani vyvenčiť psa. A nie to ešte sa aj hýbať, že? Dobre, takže zmeny objemu hypokampu. Nízka aktivita, cvičenie. Hej. To znamená, pokiaľ tá aktivita nie je, tak ten hypokampus chradne, degeneratívne procesy narastajú, to znamená menej tých neurónov, celé sa to zmenšuje a celkovo kognitívne schopnosti sa od tých Alzheimerikov znižujú. Pokiaľ cvičia, tak to zníženie, vidíte, to hypokampus zmenšenie je oveľa, oveľa menšie. Hej. Takže našou úlohou bolo teda snažiť sa znížiť riziko zníženia nielen v telesnej zdatnosti, ale aj tých kognitívnych funkcií. Takže vstupné testy, okrem tých našich fyzických, bolo tam chôdza na 10 metrov, chôdza na 1 míľu, to chceli tí z Tajvanu. Robili sme tam aj nejaké silové testy, zlepšili sa nám tam. Na začiatku tam bol aj taký, čo dal na leg presse nejakých 110 kg, 75-ročný, ktorý v živote necvičil. A takmer všetci, teraz strieľam trošku od brucha, lebo to sú len moje informácie, ktoré mám, nemáme to ešte exaktne vyhodnotenie, preto som to ani nedával. Ale v priemere sa nám napríklad na tom leg presse zlepšili niekde o 30 až 40 kg za tie 3 mesiace. Títo seniori, to bolo teda nad priemere niekde 67 rokov, bol priemer vekový. A 40 kg sa zlepšiť za 3 mesiace, aj keď teda poviete, že sú to netrenovaní a tak ďalej, zase nie je málo. Hej. Na tej jednej míli sa nám, to je 1609 metrov, sa nám zlepšili, začínali niekde v priemere na nejakých 17 minútach a teraz je to v priemere o 2 minúty lepšie, čo je teda tiež pekný prírastok. To sú tie naše fyzické testy, na ktoré sme my odborníci. Okrem toho robili mikroRNA, ukážeme si, že čo sa z toho dá.
robili u niektorých biopsiu svalového tkaniva, dokonca robili u štyroch lumbálnu punkciu, čo som sa divil, že sa nechali ukecať. Kto nevie, čo to je odber likvoru, to znamená mozgovo-miešného mochu, väčšinou niekde v lumbálnej oblasti. A sú s tým spojené veľké rizika, niektorých pacientov 3 mesiace v kuse boli hlava a tak ďalej a tak ďalej. Ale štyria sa nám dali na to ukecať a predpokladáme, že ďalší štyria v tej jarnej časti sa tiež dajú. A to sú dáta, ktoré sa potom dajú kvalitne aj publikovať. Hej? A uvidíme, či sa to podarí. Takže toto bolo to kľúčové, tá neurogenéza, zdatnosť a BDNF. To bolo to, čo my sme chceli preukázať, že tým pohybom sa určitým spôsobom stimuluje. A preto tam boli aj nejaké kognitívne testy. To znamená, nie psychotesty, ale testy štandardizované, na základe ktorých sa tie pamäťové a poznávacie funkcie dajú pomerne štandardizované merať. Na to ja nie som odborník, preto sa k tomu ani nechcem veľmi vyjadrovať. Hej. Skúsime ísť s tým myokínom, alebo teda mikroRNA. Je ich strašne veľké množstvo. Ja som si len tak stiahol, že... A to som dal už asi preč, že 174 typov mikroRNA, alebo teda tých vecí, ktoré sa dajú niečo z toho vyčítať, existuje. A nás zaujímal myokín irizín, ktorý dosť súvisí práve s tou telesnou aktivitou a ten tiež tam sledujeme. Myslím si, že k tomuto sa asi nejdem veľa vyjadrovať, lebo ten čas trošku postúpil. No, tak to ešte, to musím aj švihnúť si. Takže v každom prípade, aby tento slajd som aspoň trošku osvetlil, toto všetko sú parametre, ktoré sa sledujú ako spätná väzba na ten pohyb. Hej? Interleukíny rôzne, myokíny a ďalšie teda látky. Ale dôležité je vedieť, že sval je veľký orgán. Sa hovorí, že koža je najväčší orgán. Ja si myslím, a mnohí odborníci si myslia, že sval je najväčší orgán. Niektorí dokonca, tí fyzioterapeuti vám povedia, že nie, že máme 600 svalov, alebo teda strieľam teraz, možno, že keby tu bol nejaký anatóm, tak mi povie, že vám povie presné číslo. 652, hej. A z toho pri niektorých cvičeniach vieme veľkú väčšinu zapojiť. A niektorí tvrdia, že teda není 652 svalov, ale jeden sval a 650 fascií, hej, ktoré to obklopujú, hej. A je to zreťazené a to je to, čo môžeme trošku, by som povedal, brať za zlé tým kulturistom, ktorí nás naučili v tom fitness tréningu využívať izolované cvičenia, typu biceps, sedím a nič nerobím, ja rozprávam sa. A mnohým to aj vyhovuje, aj v športových hrách mám tie skúsenosti, tak futbalisti radi prídu a robia tak a rozprávajú sa, pri tom. Ale keby naozaj mali robiť kondíciu vo forme funkčného silového tréningu, tak sa musia na to sústrediť. A to už moc nechcú, lebo je to komplikované, lebo jednoducho musia sa aj niečo nové naučiť, musia nad tým rozmýšľať, musia sa na to sústrediť. A to bude zase vašou úlohou presviečať ich o tom, že toto je tá lepšia cesta. Je. A nie tie izolované cvičenia, lebo potom to zreťazenie nefunguje a tá informácia ide nielen z hlavy do tých svalov, ale aj z tých svalov do tých všetkých orgánov. To je tá spätná väzba, preto sú tie šípky tu. Hej. Že my sme schopní na základe nejakého merania niečoho povedať, že na čo všetko vplýva ten pohyb, lebo ten sval dáva informáciu aj spätne. Nie len, že dostáva informáciu, že kontrahuj sa, ale aj dáva informáciu o tom, že zlepší sa toto, lebo keď sa nebude lepšiť toto, tak nebudem ani ja fungovať. Hej. Takže je to spätná väzba, to znamená, obidva tie smery tam fungujú, nie je to len jednosmerné. Zmeny svalovej mikroRNA v cirkulu účinkom tréningu, to znamená, to je to, čo sme sa bavili o tom irizíne, preto sme si ho vybrali ako jeden z tých ukazovateľov, lebo na to cvičenie sa nám ukázal ako najväčšie zmeny práve pri tomto markeri. Hej. Sú tam aj iné, ktoré dostatočne objektívne ukazujú na zmenu vplyvom tréningové zaťaženia, ale my sme si vybrali práve tento jeden na základe práve nejakých tých dát, ktoré tento manžonský pár zistil, takže to je taká možno trošku novinka, na základe ktorej sa môžu aj iní ľudia nejakým spôsobom inšpirovať. Hej. Toto je ten dizajn toho nášho programu, batéria testov, okrem kognitívnych aj tých motorických. To som vám už rozprával, že teda 3 mesiace cvičili 3-krát do týždňa a bol kombinovaný silový tréning, taký ten typický hypertrofický, kde bolo niekde na úrovni 70% z jednorazového maxima. Mohli by ste povedať, či pri všetkých cvičeniach sme vedeli jednorazové maximum, no nevedeli. Ale keďže vieme, že 70% je niekde na úrovni 10-razového, tak v praxi to funguje asi tak, že dáš im jednotky, urobí 10, druhú sériu, dáš dvojky, už robí len 8, no tak sa vrátiš na 1,5, hej. A tých 10 opakovaní to vychádza niekde na úrovni tých 70-80% jednorazového maxima. Takže nepotrebujete ani merať jednorazové maximum. A to je to zaťaženie, ktoré je minimálne stimulujúce na silové schopnosti. Na to je zase x štúdií. Keď je nižšie,
už to moc silové zaťaženie nie je. Keď je vyššie, už sú tam rizika spojené so zranením a tak ďalej a tak ďalej. Preto takýto typ tréningu, bolo tam niekde od 4 do 8 cvičení. Začínali sme dvoma sériami, potom sme pokračovali na 3 série. A ten aerobný tréningový program u týchto starších seniorov bol za začiatku na úrovni 20-25 minút. Dostali sme sa až na 40 minút a bolo to chôdza. Bol kontrolovaný na základe vstupného testu, sme zistili maximálnu srdcovku a 70% nastavili sa zóny a nordickú chôdzu, chodili buď na štadióne alebo v lese a začali sme niekde na tých 20-25 minútach a dostali sme sa skoro až na 40 minút. Hej. Teraz ideme k tomu, k tým by som povedal negatívnym stránkam, alebo teda k tomu, že koľko je dosť, alebo teda čo vieme o tom, že keď veľa trénujeme, sú tam aj riziká, tak to by som to asi povedal. Hej. Tu som si len vyťahol zase z nejakých učebníc alebo vedeckých článkov, že pokiaľ je zaťaženie viac intenzívne, spôsobuje koronárne kôrnatenie koronárnych ciev, alebo teda ochorenie koronárnych ciev. To ma tak zarazilo, ešte keď som to čítal pred rokmi a rokmi, aj keď toto je z 98., že ako môže cvičenie spôsobovať kôrnatenie koronárnych ciev. Koronárne cievy to sú tie, čo vyživujú srdce, hej? No a zase iná štúdia vám povie, že presne je to naopak. A teraz hľadáme, že koľko je to minimum. A ja som si našiel také nejaké aj vedecké štúdie, alebo teda toto je konkrétne stiahnuté z TEDu. To asi všetci viete, že čo to je. Sú tam na rôzne témy, diskusie, alebo teda najprv také prednášky. A prezentoval to jeden renomovaný americký kardiológ, ktorý zostavil takýto nejaký graf o tom, že keď máte veľmi ťažké cvičenie, alebo nejaké ľahké, nízkointenzívne cvičenie a tu máte nejakú tú percento redukovania mortality, no tak keď makáte príliš veľa, tak jednoducho sa vám veľmi neredukuje, skôr naopak tá mortalita narastá. Teraz zase sa ma môžete opýtať, že koľko je to akurát. Hej? Tak zase sú na to určité východiska z literatúry. Tu na je to, že keď to robíte príliš veľa, toto je to, čo by ste si mali zase zobrať domov. The dose make the poison. To znamená, jed robí množstvo. Aj vodou sa môžete otráviť. Vy pijete 10 litrov vody a zomriete na otravu vodou. Hej. Keď si dáte trošku, zase je to málo. Keď si dáte akurát, tak vtedy ten účinok aj cvičenia je optimálny. To sa týka všetkého. To sa týka liekov. Dáte si 1 acylpirín. Častokrát kulturisti si potom myslia, že nie je 1 acylpirín, ale 10 acylpirínov a tak to berú aj so steroidmi. Že nie, že 25 mg, ako je to písané na letáčiku, že je terapeutická dávka, ale tak dám si 250. Zabralo. A tak dám si 2500, aj takých poznám, čo berú gramy steroidov denne a ešte žijú a majú cez 50. Hej. Tým nechcem popularizovať tu na nejakú steroidovú kúru, ale na každého to pôsobí inak a na každého rôzne množstvo pôsobí inak. Hej. A to vy musíte v tých vašich skúsenostiach získať, že tak na toto funguje na ňo a toto už na ňo nefunguje, lebo my vám môžeme poradiť východiska z literatúry alebo naše skúsenosti, ale skúsenosti sú neprenosné. Vy si ich musíte omakať so s vašimi zverencami a budete potom vedieť, že na ňu funguje úplne niečo iné ako na ňo. Hej? Normálny sinusový rytmus, ventrikulárna tachykardia u špičkovo trénovaných vytrvalcov napríklad. No prečo? No lebo to srdce je extrémne veľké, sú tam extrasystoly a to sú všetko riziká, ktoré môžu zvyšovať a keď ešte náhodou prestane náhle cvičiť a to srdce ostane veľké, nebude sa tak dobre plniť, no tak naozaj častokrát došlo k vážnemu zlyhaniu srdca u špičkových vytrvalcov aj v minulosti, aj v súčasnosti. Typický príklad toto, keď ste nečítali, tak všetci prečítajte. Ja myslím, že každý telocvikár alebo každý človek, ktorý robí s pohybovou aktivitou, by si túto knižku mal prečítať okrem iných. Teraz taká novšia, ktorá nadväzuje na vašu prácu, takisto sa volá, poznáš? Epsteina? Sportový gén? Už aj u vás to je, podľa mňa. Nepoznáš to? Je to podľa mňa, u nás je to už preložené, môj kamarát to prekladal. A u nás to tiež vyšlo, je to 2010, David Epstein, 81 ročník, novinár, ktorý naozaj rozladený, urobil podobnú populárnu knižku ako Tuna McDougall, ktorá je bestsellerom nielen v Amerike, ale aj u nás, o tarahumárskych bežcoch v Mexiku. Ak ste to nečítali, prečítajte si. A je tam takzvaný biely kôň, je ten, tá hlavná postava, ktorý beha ultramaratóny. Takto vyzerá ten pán a zomrel 56 ročný. Pri behu. Možno, že si povedal, že húra, takto som chcel zomrieť, hej? No ale zomrel práve kvôli tomu, že to preháňal, že behal niekoľko, nie že kilometrov, ale niekoľko desiatok míľ denne, až stoviek míľ denne. A to je výsledok, toto som si ja trošku vyrobil na základe vedeckých štúdií, neocitovaných, lebo ich bolo asi 10, že keď sa bavíme o mortalite,
Keď ste bez pohybu, je naozaj vysoké riziko. Keď beháte viac ako 25 mil, to je taký priemer tých informácií, ktoré som získal z tých štúdií, tak je tam skoro také isté riziko, ako keď nič nerobíte. Keď je to niekde v strede, okolo tých 15 mil za týždeň, tak vtedy znižujete optimálne prevalenciu rizika, teda úmrtia. Takže toto je to, čo dneska ja vidím ako vážny problém, nielen u nás, ale aj v Amerike. Máme veľmi veľa tučných, máme veľmi veľa takých, čo sa vôbec nehybú. Ten stred nemáme skoro vôbec. A potom máme veľmi veľa extrémistov typu crossfit, ultramaratóny. Aj u vás je bumbehu. Je aj u vás bumbehu? A teraz niektorí to spájajú s recesiami, lebo keď zoberete, ako sa behalo od minulého storočia, vždy, keď bola kríza spoločnosti, tak bol bumbehu už od 30. rokov. Prvý bumbehu bol v 30. rokoch. Potom bol bumbehu a tak ďalej 70. roky. Všetci začali behať. Kolegovia moji, čo sú 60-tnici, 70-tnici, majú odpálené kolena, lebo behali 30 km denne. Hej? Zabudlo sa na to, prišla ďalšia kríza, teraz zase všetci sa bláznia a behajú. Je fakt, že už máme lepšiu obuv, máme mekšie tieto pánky a tak ďalej, len mohli by sme sa baviť o tom, či je to to, čo nám naozaj pomôže. Keď je to dávkovanie príliš veľké, tak nie len na tie kĺby, ktoré dostávajú veľké impactné síly, ale aj na to srdiečko a tak ďalej, to môže mať veľmi, veľmi negatívny vplyv, keď to preháňate. A to isté sa týka aj toho crossfitu, rhabdomyolízy, ktorá je preukazateľná práve u tých vytrvalostno-silových aktivít, ako je crossfit. Nie, že by som ho chcel nejakým spôsobom znevažovať, ale mám zase aj kolegov, ktorí začali s tým a potom chodili za mňou, že bolia ho ich kĺby, nevedia chodiť. Ja hovorím, no tak keď 4 krát za deň robíš takýto a takýto crossfitový tréning, tak sa nediv, že to tak dopadne. Hej. Potom trošku dostal rozum, ale musel sa na vlastnej koži popáliť a to my nechceme. My chceme, aby ste sa popálili na našich skúsenostiach a aby ste sa nemuseli páliť na vlastných. Aerobný intervalový tréning je efektívna metóda na znižovanie krvného tlaku a zlepšuje kardiovaskulárne procesy a znižuje teda tie faktory. Teraz sa môžeme baviť. Na jednej strane hovoria o tom, že veľký objem, toto isté platí pre veľkú intenzitu. To som tu nedal. Keď je vysoká intenzita zaťaženia, tiež je tam zvýšené riziko. Na druhej strane sa môžeme prieť o to, že aha, máme tu niečo, čo sa týka intervalového tréningu a je efektívnejší na rozvoj vytrvalostných schopností. Ale to treba odlišovať. Rozvoj a zdravotné benefity. Vrcholový šport a pozitívne vplyvy pohybového zaťaženia. V kondičnom tréningu úlohou nie je len zvýšiť tú telesnú zdatnosť a dostať ju na takú úroveň, aby mohol hrať futbal, hokej a tak ďalej lepšie, ale aby ho vôbec mohol hrať. To znamená, úlohou je aj kompenzovať jednostranné zaťaženie, či už právo, ľavo, vertikálne alebo aj psychicky, ale aj podporovať zdravie. To znamená, vieme, že silový tréning má takéto efekty, nielen aby som vyššie vyskočil a rýchlejšie bežal, ale aby mi držali kolena pokope, a to bez hlbokých drepov neexistuje, žiaľ Bohu. Mám aj na škole také kolegyne, žiaľ Bohu, ktoré povedia študentom, len pre Boha nedrepujte, dokonca aj lekári, lebo si zničíte kolena. A potom chudák môj študent, ktorý má u mňa diplomovku, lebo je to môj študent, tak všetci sa teraz na fotoveše boja, že už budeme len drepovať, lebo ja som propagátor drepu číslo 1. Ale nie je to celkom tak, nehovorím, že všetci musia, ale keď chceme, aby mi fungoval chrbát, členky a kolena, tak bez drepov to nejde, lebo my sme boli postavení nie na tento pohyb, ale my sme boli postavení na to, aby no skúste si zafixovať lakeť tak, že budete mať 3 mesiace a budete len toto robiť. No potom urobíte toto, no tak vám to prdne. A to isté je s kolenami. Budeš robiť len na bicykli tento pohyb a potom náhodou na futbale alebo na hokeji sa znížiš, no tak ti tam niečo prdne, lebo nemáš šancu to udržať vo funkčnom stave. A teraz to neznamená, že musíte drepovať 200 kg, ale musíte ich robiť technicky správne, musíte ich robiť pravidelne a musíte tú funkciu podporovať. A vtedy to bude fungovať a drep je najkomplexnejšie cvičenie. Hej? Som trošku odbočil od toho, preto sa bavíme o tom, že vy musíte sledovať viaceré tie faktory, nielen podporu toho výkonu, ale keď sme hovorili o zdravotných rizikách a benefitoch, tak som to naschvál tu navytiahol, že na jednej strane vysoká intenzita je problém, na druhej strane v športovom tréningu vysoká intenzita je žiadaná. A vy musíte zase hľadať ten kompromis medzi tým, že tak toto ešte môžem, ale už viacej by som nemal, lebo môžem poškodiť zdravie. Hej? A ja som si vybral taký už 2006. jeden taký zaujímavý článok, ktorý teraz mne trošku aj vyrazil dých, aj keď z mojich skúseností som to vedel, že to tak nejak bude, ale nemal som to doložené vedecky. Takže robili krátkointervalový, alebo teda taký šprinterský tréning versus tradičný vytrvalostný tréning. Tu na v tom abstrakte som si počiarkol podstatné veci. Hej. 14 dní to trvalo, iba 2 týždne. 6 krát, 4 až 6 krát, 30 sekúnd na bicykli naplné. To znamená 250 VO2 max intenzita. To znamená, išli 30 sekúnd naplno, 4 minúty pauza, 6 krát to išli. Hej. To bol celý tréning. Druhá skupina išla 90 až 120 minút, to bola tá SIT. To bola tá ET, kde je ET. Hej. SIT je tá Sprint Interval Training a Endurance Training.
Takže 2 týždne, tá prvá skupina za celé 2 týždne 2,5 hodiny trénovala dokopy a tá druhá skupina 10,5 hodiny. To znamená, o 90% mala nižší objem zaťaženia tá intervalová skupina. Teraz si pozrieme výsledky, oni sú tu už aj napísané, ale ja vám ich v takých grafických prezentáciách zase predostriem. Keď budete mať diplomové práce, tak lepšie je dať grafy ako text. Takýmto spôsobom napríklad. Hej. Takže, šprinterská skupina, vytrvalostná skupina. Tu nám máte parameter, robili taký test 750 kJ, keď ho nepoznáte, sedíš na bicykli a ideš vlastným tempom a hodnotí sa čas, za ktorý spáliš takúto energiu. Hej. No a vidíte, že na začiatku to bola, im to trvalo 60 minút a potom sa zlepšili na nejakých 50 niečo minút. Hej. Podobne to bolo u tej vytrvalostnej skupiny, ale významný rozdiel tam medzi tými skupinami nebol. 90% menší objem zaťaženia za 2 týždne a zlepšili sa rovnako. A teraz ja si budem vyberať, tak budem 10,5 hodiny trénovať jak blbec alebo 2,5 hodiny. Tak asi to 2,5 hodiny, hej. A to isté platilo pre ostatné parametre. Tu na je COX aktivita. Možno, že tu na kolegovia by mi povedali, že to je parameter, ktorý je zastaraný. Áno, už dneska je. Už sa nehodnotí týmto spôsobom aktivita enzymatická v svalovej bunke. Ale v minulosti to bol parameter, ktorý sa hodnotil. A vidíte, že u obidvoch skupín, toto sú individuálne prírastky, sa zlepšili takmer všetci. Tuto jeden sa zhoršil, tuto jeden sa zhoršil. To isté platí o svalovej púfračnej kapacite. Dokonca výraznejšie sa zlepšili pri tej krátkej šprinterskej skupine. A to isté platí pre zásoby glykogénu, robili biopsie. Hej. Toto všetko robili z biopsií, tieto tri parametre. Toto robili tým testom. Takže potom si poviete, že tak 10,5 hodiny alebo 2,5 hodiny. Tak 2,5 hodiny, nie? Ale 6 krát 30 sekúnd, 4 minúty pauzy, to sa mi zdá strašne málo zase na moje gusto. Hej. Na toto sme si už odpovedali, že teda prečo sa obvykle potom odporúča kardio v súvisle zaťaženie nízkou interzitou ako najlepší postup pri chudnutí a rozvoji vytrvalostných schopností. To je bežné, prídete do fitka, choď kardio. No, lebo je to pre trénera jednoduchšie. Nemusí tam pri ňom stáť, povie mu, nastaví mu, ide. Hej. A dostane také isté peniaze a nemusí tam ani byť. Nemusí ho kontrolovať jeho techniku, nemusí nič riešiť. Sedí na bicykli, bicykluje, je spokojný a tak ďalej. Ale či to je účinnejšie, tak o tom by sme sa mohli dlho baviť. Ale na druhej strane možno, že to robí menej galíby, lebo keď ten tréning, ktorý tu bol, ten 6-krát naplno, urobíte u človeka, u ktorého neviete, že má nejakú skrytú vadu srdcovú, tak on vám tam môže exnúť. Preto možno to kardio je lepšie, lebo idete do menšieho rizika a vy ste zodpovední za tých ľudí. A keď budete robiť intenzívny intervalový tréning, tak na to musíte mať veľa skúseností a musíte ho robiť veľmi opatrne, lebo veľmi veľa vecí tam môžete pokaziť. Hej. Takže záver celého tohto by mohol byť, že áno, intervalový tréning má lepšie benefity, ale je rizikovejší z hľadiska pretrénovania a tak ďalej a tak ďalej. Ale toto už vedeli už aj pred 3000 rokmi skoro, hej. Že pokiaľ dostatočné množstvo výživy a dostatočné množstvo pohybu nie je, tak jednoducho zdraví nebudete. Hej? To som niekde z nejakej učebnice historickej vytiahol, kde Hippokrates hovoril o tom, že bez hýbania to skrátka nefunguje. Hej? Ale celkovo pre ten rozvoj je nevyhnutná mechanická nejaká deštrukcia. Tu vieme dlhodobo sledovať pomocou kreatinkinázy, napríklad refrotónom z jednej kvapky krvi. A o tej rabdomiolize sme už hovorili, tak toto potom vyzerá. Normálne vám urobí jamy, to sú sarkoméry, rozpadne sa vám to a nie vždycky je možné to zaceliť. My máme teraz normy, taký projekt, toto sú také novšie typy zobrazenia. Toto sú tie poškodenia, tie makrofágy tam žerú tie odumrelé časti a potom tie novotvary vyzerajú, kde ich mám. Takto nejak, hej, že tie zelené veci sú novotvary na základe tých satelitných, toto sú satelitné bunky. A tie satelitné bunky sú vlastne niekde medzi dvoma membránami. A pokiaľ dojde k poškodeniu, oni nahrádzajú to jadro a obnovujú to tkanivo. A bez tej svalovice, bez tej svalovej horúčky skrátka, nebude to tkanivo pevnejšie, nebude tá novotvorba naštartovaná. To znamená, tá svalová horúčka tam musí byť. A nesmie byť príliš veľká. Hej? A zase vám, neviem vám povedať, že koľko je to dosť. Lebo niekomu jedna séria na začiatok stačí a niekto aj po troch sériách nebude na to dobre reagovať. Ale vy musíte mať ten cit na to dávkovanie, aby ste to neprehnali. Lebo keď ho trikrát odpalíte, on vám na štvrtýkrát nepríde, alebo keď príde, tak potom príde zranený. Hej? Tak toto vyzerá, že 48 hodín po, 1 týždeň po a 3 týždne po, aké nastali zmeny v tom tkanive. Jedna z posledných vecí, ktorú chcem pripomenúť, že keď budete častokrát pri svalovej horúčke brať všelijaké tie lieky, ktoré sa tam berú, dievčatá častokrát berú
PMS ružové tabletečky, aby ich to nebolelo, ale tým pádom si veľmi znižujú čo? No obnovu, alebo teda poškodzujú satelitné bunky a tým znižujú aj množstvo obnovy, tú neogenézu, pretože bolo dokázané, že okrem radiácie aj nesteroidné antiflogistika poškodzujú satelitné bunky a tým pádom, keď zoberiete, že kontrolná skupina, tá skupina, ktorá cvičila, ale používala ibuprofen napríklad obyčajný alebo acylpirín, tak nenarastli im tie svaly, neobnovili sa skoro vôbec, kdežto tá skupina, čo to nerobila, tak mala obnovu oveľa lepšiu. Hej? Takže bacha na to, keď máte svalovú horúčku a máte súťaž, aby ste sa lepšie cítili, tak si dajte ten ibuprofen, ale keď chcete, aby ste sa adaptovali, tak si ho nedajte. Dobre. Pri nesprávnej technike a pri veľkom zaťažení už by sme mali končiť, ja to mám asi na dlhšie. Toto sú také fakty, ktoré zase súvisia s takými vecami, ako je amenorea u žien. Častokrát u športovkým býva dosť výrazná, niektoré dámy potom nemôžu mať ani deti. A tu na je priemerný týždenný objem zaťaženia bežeckého a riziko, alebo teda potenciálne riziko vzniku amenorei ako vynechania alebo nejakým spôsobom narušenia toho cyklu reprodukčného u žien. Hej. Toto už asi dneska necháme tak, lebo nestíhame, keďže sú už 2 hodiny, aby boli ešte nejaké otázky. Ja keď som bol študent, tak sme sledovali aj také veci, ako sú impaktné sily pri behu. Keď si zoberiete rýchlosť behu, na tu je vertikálne ground reaction forces, to znamená percento z telesnej hmotnosti. Keď bežíte rýchlosťou len niekde na úrovni 3-3,5 metra za sekundu, čo je rýchlejší poklus, tak tie impaktné sily sú na úrovni 2-2,5 násobku telesnej hmotnosti. To znamená, mám 90 kg a každým krokom brzdím dvojnásobok svojej telesnej hmotnosti. A to nebežím ešte veľmi rýchlo. Takže my potrebujeme aj ten silový tréning, aby nám to držalo pokope, hej? Máme rezervu? 30 minút. No, tak super. Ak oni ešte nespia, alebo hodinu a pol držať pozornosť, tiež není sranda. Zase som z literatúry vyťahol také veci, že koľko pri rôznych, tu nám máte napríklad, keď bežíte dole kopcom, prudkým svahom, tak tam máte aj pri pomerne malej rýchlosti 3 m za sekundu skoro trojnásobok telesnej hmotnosti. Keď to bežíte po rovine, už je tam len dvojnásobok, keď to bežíte do kopca, tak sa to stále znižuje, hej? Tu je napríklad, keď sme sa bavili o tej kreatinkináze ako ukazovateľ deštrukcie, tak tu máte pred, hneď po 24 hodín 48-72, vy viete, že tá svalová horúčka väčšinou odoznieva 3 dní po. A súvisí to práve aj s tou úrovňou kreatinkinázy, ktorá teda sa po tých 3 dňoch už dostane na tie východiskové hodnoty veľakrát, ale nemusí. My sme mali, ja mám také skúsenosti, bol som na 3 olympiádach ako účastník, a na tej zimnej, ktorej som bol, tak mali sme bežcov na lyžiach, ako vy máte špičkových bežcov v Čechách, aj my sme mali, aj máme. Vátori Bajčičák, ak si pamätáte tie mená niektorí. Tak sme boli Salt Lake City, ja som tam bol ako bobista. A oni, my sme im sledovali kreatinkinázu, oni mali stále 700. Celé 2 týždne, čo tam mali, boli na 700. A sme rozmýšľali, že ako je to možné doprčiť, však ako aj oddychujú, aj menej trénujú. A potom sme na to prišli. No a náš olympijský výbor chcel ušetriť, tak ich nechal bývať 2300 metrov nad morom, súťažili 1500, ale na stravu chodili do olympijskej dediny, čo bolo 900 metrov nad morom a toto točili 3-krát za deň. A keď sa postavíte do tatiera, budete chodiť 3-krát za deň na lomničák, tak nemusíte nič trénovať a budete mať vysokú kreatinkinázu, lebo nestíhate regenerovať. A toto oni robili 2 týždne, neboli schopní regenerovať a podali výkony. Bajčičák tam vtedy mal našlapnuté pomaly na medailu, skončil 9. najlepšie. A možno, že jeden z tých faktorov bol aj to, že nebol schopný zregenerovať. Na to sme prišli aj pomocou tej kreatinkinázy. Jedna z tých posledných vecí, keď sa bavíme o tých problematických veciach, ktoré nás sužujú okrem kolien, je aj práve tá lumbálna časť chrbtice, spojenie L5S1, všetci to viete, 85% populácie má v dospelom veku problémy s krížami. Všetci to, mnohí ste už boli s týmto problémom, aj sami zrozumení, aj častokrát sa vám to stáva. Ja keď som bol doktorant, tak som bol na stáži v Budapešti a tam sme počítali takéto veci. Toto asi viete, to je hernia disku, to sa stáva už naozaj pri extrémnych opakovaných zaťaženiach tej časti chrbtice a mnohí ľudia to majú. Mnohí to považujú za úplnú kontraindikáciu akéhokoľvek pohybu, práve naopak. Keď sa nebudete hýbať, tak to bude ešte horšie. Tam to musíte cieľene posilňovať, aby ste vôbec sa mohli hýbať. Mám aj ja takých v odzokách pacientov, ktorí keď týždeň nejde do posilovňa, nerobí veci, ktoré má, tak ráno nevstane. A aj dokonca kolega, ktorý je chiropraktik renomovaný na Slovensku, Miro, má s tým problémy. Má 2 hernie, jednu tu, druhú tu. A má také stavy, že keď 2 dni zabudne cvičiť, tak ako ráno nevie stať v postele. Hej.
No ale teraz, ako k tomu prichádza? Ako k tomu prichádza, že jednoducho tá platnička sa takto deformuje? Veľmi jednoducho, nesprávnymi stereotypmi, aj pri sedení, státi a tak ďalej, ale najmä nesprávnymi stereotypmi pri dvíhaní bežných vecí, ako je kýbel s vodou, ako je nákup a tak ďalej. Za chvíľu si ukážeme, aké sú tam tie sily, ktoré pôsobia na to spojenie, keď to nesprávne robíte. Hej. Ja len tak na margo som si ešte vyťahol, že keď skáčete do diaľky pri rýchlosti niekde okolo 10 metrov za sekundu, 9-10, tak tie impaktné sily sú až 9 násobok vašej telesnej hmotnosti. Tu pri volejbalovom bloku je to niekde 3 násobok, pri dopade na jednu nohu je to niekde 6 násobok a tak ďalej. To znamená, bez silového tréningu kondičný tréning neexistuje. Lebo keď budete len behať a robiť len vytrvalosť, ako si to mnohí zamieňajú, tak tam vám tie tkaniva nevydržia, lebo jednoducho oni tam robia takéto extrémne veci. Preto som ja videl toho Pedroza robiť s 300 kilami takéto poskoky. No lebo on tam má 900 kg pri tom odraze. No a keď neurobí s 300 kilami na tréningu, nepospevňuje to, no tak ho to za chvíľu asi rozloží tie odrazy, hej. Toto sme my počítali. Počítali sme tie pomerne zložité výpočty, by ste si mohli povedať, ale veľmi jednoduchá fyzika, taká by som povedal, koniec základnej, začiatok strednej školy. Väčšina telocvikárov tomu nechce rozumieť, lebo je to matematika. Je to ťažké. Ale principiálne to nie je ťažké, akože to je rameno sily krát sila a to sú jednoduché výpočty plus, ako by som povedal, taká jednoduchá algebra. A keď si to napočítate, ako celé tie výsledky sú také, že keď máte niekde, dvíhate nejakú 100-kilovú činku, tu nám mám také príklady, hej, nemusí to byť ani 100 kg. Dvíhate to s chrbtom, ktorý je ohnutý, tak máte 750 kg tlak na L51. Keď to robíte s vystretým chrbtom, máte trikrát menšie tlaky. A teraz si predstavte, že 250 kg urobím 1000 krát a 750 kg 1000 krát, no kedy sa mi skôr opotrebuje tá platnička? No asi v tomto prípade. Takže zase naše úlohou, ja to robím so študentami, niekedy som možno svinia s prepáčením, beriem palicu a keď ich to učím a ohnem ich chrbát pri tom drepe, tak ho tresknem po tom chrbte, hej, nie až tak veľmi, ale snažím sa byť veľmi rigorózny. A na niektorých to funguje, mám aj malých zverencov, 8-9 ročných, takto všetko loptičky dvíhajú tenisti a teraz už je tak zmagorený, že to robí pekne takto. Budete mať svoje deti, niektorí už majú, a keď boli úplne malé, prečo to tak je? Keď vy ste si zobrali dvojročné decko, ono neurobí toto. 99% z nich urobí toto, s vystretým chrbátom, lebo je to reflex. Lebo je to lepšie pre ten organizmus. Potom my ich posadíme v 6 rokoch alebo v 4 rokoch do škôlky, potom do školy. 6 hodín tam sedia, potom ešte doma sedia pri počítači, tie reflexy sa vytratia, nejakým spôsobom sa neobnovujú a potom majú zlé stereotypy a potom majú radosť. Kto? Ortopedi, fyzioterapeuti, lekári a niekedy aj my, lebo potom máme robotu. Hej? No ale to sú naozaj veľké rozdiely, či ten chrbát vystretie alebo nevystretie. Hej? Okrem benefitov teda vznikajú aj poškodenia, ale máme ešte ďalší tréning, ktorý vy používate všetci a nie všetci veľmi tomu rozumiete. Teda dúfam, že už áno, ale ja vám to skúsim ešte možno zopakovať. Lebo častokrát, keď sa bavíme o proprio tréningu, tak sa bavíme o takýchto veciach. Tuto kolegovia vedia, že som to už prednášal aj lyžiarom minulý rok, alebo pred dvoma rokmi, minulý rok to bolo, že? 2013. Lebo väčšina ľudí, keď sa opýtam, že ako fungujú balančné pomôcky, tak všetci budú hovoriť, áno, zapojenie hlbokého stabilizačného systému, áno, zapojenie iných svalových skupín, áno. Ale princíp využitia je úplne inde. Princíp využitia je v tomto. My máme nejaké svalové vretienko, vy všetci viete, že reaguje na natiahnutie skrátením, tzv. Antistretchingový reflex. A my ho vlastne stimulujeme niekoľkokrát za sekundu. A čo sa s tým reflexom stane? Alebo ako nám on pomáha? My sme mali aj taký výskum, to som tiež s Hamarom absolvoval, že chodili babky. Jedni na bosu iba stáli a balancovali, a druhé nerobili nič. A tie, čo stáli iba balancovali, sa zlepšili vo vertikálnom výskoku, a tie druhé nie. No prečo? No lebo zlepšili tie reflexné mechanizmy. Vy keď budete ten reflex trénovať, tak sa vám latentná doba, vy viete, všetci boli ste u neurológa, keď ste neboli, tak sa tam dostanete, že vám bude klepať, bude vám merať, ako rýchlo zareaguje po tom klepnutí tá noha, respektíve aké, či sú tie nervy v poriadku. Pokiaľ táto doba, tzv. Latentná doba, sa je príliš dlhá, oni hľadajú chybu v nervoch, že či tam je nejaký problém neurologický. No a my vieme tú latentnú dobu aj cvičením zlepšiť, napríklad týmito tréningovými pomôckami. Dokonca až dvojnásobne. Aký to má benefit? No veľmi jednoduchý. Hokejista, futbalista, basketbalista ide do nejakého neočakávaného zmeny smeru a ide si urobiť výron v členku, ak si rozumieme, podvrtnutie. No a jemu to zareaguje veľa skôr. To znamená, nedôjde k tomu natiahnutiu až takému extrémnemu, pokiaľ tá sila nie je príliš veľká. To znamená, vždy je to o kombinácii. Musím aj toto zlepšovať.
Ale musíme aj to samotné tkanivo tým posilňovaním zlepšiť. Nestačí len ten propriotréning. Lebo všetci si to zamieňajú, že teraz to moderné, všetci už len balancujú a neviem čo, ale nerobia základnú silu. A tú základnú silu treba robiť, aby to tkanivo bolo pevnejšie. Dokonca eccentric overload je najefektívnejšie. To znamená, že tkanivo je odolné voči natiahnutiu oveľa viac a ešte aj rýchlejšie reaguje. To je ten benefit toho propriotréningu alebo toho tréningu na balančných pomôckach. Uzavriem to trošku. Natiahol som to o 15 minút, sa ospravedlňujem. Som bol moc ukecaný. O 3 minúty? Ale do 3 štvrte to malo byť. Lebo 15 minút mala byť diskusia. No. Takže treba hľadať, aké veľké zaťaženie je vhodné. Ja hovorím, že toto, čo som tu napísal, môžu robiť aj malé deti. Lebo ľudia si trošku zamieňajú, že silový tréning detí len pre Boha, ale nech nedvíhajú činky. Sú také mýty, ktoré treba vymýtiť z našej populácie, lebo prečo by to tak nemalo byť? To znamená, z múrika dvojmetrového môže skočiť, kde má preťaženie 4G, ale dvojkilové činky do rúk nemôže robiť, nemôže zobrať, lebo nenarastie. Hej? Keď budete toto s nimi robiť, správne technicky 10-razové maximum, absolútne im nehrozí žiadne poškodenie. Není tam ani preťaženie z veľkej hmotnosti, nie sú tam ani veľké špičkové síly, dokonca benefity sú tam oveľa, oveľa výraznejšie. Niekde na úrovni 6-8 cvičení, 2-3 série, to môžu robiť deti od 6 rokov. Keď môžu robiť kľuky, môžu robiť drepy na jednej nohe, môžu skákať z múrika, prečo by nemohli robiť. Keď sú schopní toto urobiť, pre mňa za mňa aj s 50 kilami. Nehovorím, že všetci majú teraz 50 kg si zobrať 8-ročné deti, ale 10-ročný, keď urobí 10 opakovaní bez problémov s 10, 20, 30 a ide až na 50, prečo by nemohol. Ale keď už pri 20 kilách ho láme, no tak mu jednoducho nedá mu ani 20 kg, ale dokonca opačne, bude mať 120-kilového borca. Lebo u nás sa to tak propagovalo, že môžu robiť s vlastnou hmotnosťou. Ja hovorím, zhyby na jednej ruke ten 120-kilový môže robiť. Ale drep nemôže ani s 5-kilovou činkou urobiť. Hej. To nedáva logiku. Tá logika je v tomto. Keď to robí správne technicky a je obezný a nie je schopný urobiť drep, no tak ho dám do vody alebo mu dám expandre, alebo ho odľahčím a snažím sa naučiť ho tú techniku s tým vystretým chrbátom, roztiahnutými kolenami a zľahčím mu tie podmienky, aby tých 10 urobil, lebo on tých 10 neurobí ani s vlastnou váhou. A postupne to, čo Delorme pred 70 rokmi propagoval a doteraz to funguje, kto nevie, naštudujte si Delormeho, to bol fyzioterapeut cez druhú svetovú vojnu v americkej armáde a on bol prvý, ktorý propagoval progressive overload, to znamená postupné zvyšovanie hmotnosti záťaže ako jediný možný fyzioterapeutický prostriedok po zraneniach. A to, ja keď som si čítal zo 48. roku Bone and Surgery v časopise, on to tam v záveroch krásne povedal, čo treba robiť a to dnes u nás tréneri nedodržiavajú, fyzioterapeuti to nedodržiavajú. Máš koleno rozbité? Ti na kolo. Dobre, na začiatok OK. On to tam jasne zadefinoval. Prvé je rozsah pohybu obnoviť, druhé je funkciu, proprio tréning, tretie je silu, toto, a štvrté je vytrvalosť špeciálna. U nás sa to robí tak, že aha, už to máš rozhýbané, tak chod na kolo, to je tvoja kondícia. To sa ti koleno urobí. Tak sa ti koleno neurobí. Keď nebudeš robiť toto, nebudeš robiť proprio, tak môžeš bicyklovať koľko chceš, potom začneš zrazu hrať basket, tak zase sa ti to utrhne. To znamená, naozaj striktne treba dodržiavať rozsah pohybu, funkcia, sila a až potom špeciálne aký. Pokiaľ tú silu vy neobnovíte a tú funkciu neobnovíte, to znamená aj tie proprioceptory, tak a vrátite sa do súťažného zaťaženia, tak urobíte veľmi veľkú chybu. Toto moto by sme si mali všetci osvojiť. Že keď stojíš na bicykli, niektorí vydržia dlho aj stáť na bicykli, ale asi je to jednoduchšie, keď ideme, hej. A to povedal človek, ktorý možno pohybu ani veľmi nerozumel. Takže ak sa chcete niečo opýtať, máme ešte teda nejaký priestor. Ja vám ďakujem za pozornosť. A dúfam, že som vás inšpiroval aspoň niečím a že budete pracovať na sebe a budete lepší a lepší. Tak sa pýtajte. Čo neviem, to nepoviem. A čo viem, tak poviem. Nech sa páči. Ja by som mal tak, vy ste stále hovoril, že máte, testujete nejakú maximálnu zadrženie alebo nejaké preťaženie alebo nejakú regeneráciu nejakými testami, ale ako ja nemám prístup k testom a sám som trénoval, som si dával tréningy nejaké. No proste stále som zvyšoval nekeľnosť, stále som sa dobre cítil, proste všetko bolo fajn, sila išla hore, všetko bolo úplne super. No prišlo to až do takej fázy, že som mal 3-4 tréningy za deň a trvalo to asi 2 mesiace a tako zrazu prestala klesať sila a vytrvalo, už som začal byť stále čím ja s tým unavený a začal som mať dosť problémy s tým, že som proste zaspával všade, lebo to bolo možné.
ale proste stále bavilo trénovať, stále som proste, bolo to super. Až som dopracoval k tomu, že som sa dopracoval k chronickému trénovaniu, takže... Veľmi dobrá otázka. Nemôžeš kreatinky nás umerať, je to drahé a tak ďalej, ale existujú aj veľmi jednoduché spätnoväzobné mechanizmy, ktoré silno korelujú napríklad s kreatinky názov. A ja som mal tak podobný som bol ako ty. Keď som bol v Sydney na olympiáde, tak Honzo Železný, to je legenda vášho športu, je to môj životný vzor, ale aj môj kamarát, ktorý mi povedal jednu takú veľmi dôležitú vec, lebo ja som pred tou olympiádou v Sydney som tam trénoval jak blázon, už týždeň pred súťažou ešte som makal jak somár. Hovorím im Honzo ešte s našim Igorom Kovačom, vtedy oni boli v skupine, že chlapci, poďte vyklusať. Oni si tam zapalili cigáro, že Vandio, teraz už to môžeš len, to je moja prezývka, že teraz už to môžeš len posrať. Ja si takto to povedal. Že teraz už keď budeš veľa trénovať, už to môžeš len posrať. A to je to umenie. On to nikdy neriešil cez kreatinky názov a mal ten cit vnútorný, že vedel regenerovať, vedel oddychovať. Ja som to veľmi nemal, mňa museli vždy len brzdiť. Ale existujú, a ja ti skúsim poradiť x takých skúseností od iných ľudí, napríklad skokanie do výšky už pred 50 rokmi mali takú spätnú väzbu. Robili špeciálny technický tréning. Nebudem teraz menovať, ale Honzo by určite vedel, kto bol najlepší pred 50 rokmi, 70 rokov výškar. 234 už zomrel, lúpil sa k smrti. Stredlom ešte skákal. A oni mali vždy, urobil dva pokusy skoku do výšky a urobil vertikálny výskok. Išiel ďalšie dva pokusy. Tréner mu nestanovil, koľko pôjde opakovaní v tréningu. Ale stanovil mu, že pokiaľ mu vertikálny výskok obyčajný takýto, čo sa dá urobiť bez zranenia, klesne o 3 cm, tak končí tréning. A takéto veci my sme používali napríklad s prekážkarmi. Ja som robil také, že mal som také frekvenčné cvičenie. Pri tom sa nezraníš. Je to veľmi jednoduchý test. Spoľahlivý, to znamená naozaj zmeriaš opakovane podobné výsledky spoľahlivo. A ukazuje ti neuromuskulárne funkcie a ich zdatnosť. To znamená, že či si unavený, že či si schopný podať výkon bez toho, že sa ideš zraniť. To znamená, keď odbehneš 110 prekážok, tak je tam veľké riziko, že sa zraníš. To isté je pri šprinte. Ale keď si dáš frekvenčné cvičenie, tam sa veľmi nezraníš. A tak sme mali tiež stanovené, že keď sa zhoršilo 2-3 desatiny v tom frekvenčnom cvičení, už sme nešli ďalší úsek, lebo sme mali skúsenosti, že pokiaľ sa to takto zhoršilo, tak bolo veľké riziko toho, že sa môže zraniť, lebo už nebol fit, už nebol pripravený na ten výkon. Hej. A takto ty môžeš veľmi jednoduché veci cez bazálnu pulzovku to robiť. Toto, čo si hovoril, to pretrenovanie ráno, keď si budeš štandardne, za štandardných podmienok, nielen teda počet pulzov, ale budeš si merať aj ten skaterogram, to rozloženie, tie RR intervály, tak ti to krásne ukáže ten kardiálny vek. Keď to robíš za štandardných podmienok, nie že sa ráno zobudíš a spomeneš si, že ide na skúšku, a tak ti to rozhodí tie intervály, že si v kýbli. Hej? Ale keď to robíš za rovnakých podmienok, tak aj obyčajná bazálna pulzovka ti ukáže to, v akom stave je kardiovaskulárny systém a ten veľmi úzko súvisí s tou schopnosťou zotavovať sa aj z toho kreatinky názov. Hej? Takže máš x takých parametrov, ktoré keď budeš sledovať, aha, brzda, dneska nejdem na tréning, lebo dneska to nemá význam, iba by som sa pretrénoval. Aj keď vnútorne chceš, lebo ja to tiež poznám, keď sa nehybem, som nervný, lebo je to droga. Sú to endorfíny a endorfín je derivát morfia a my bez toho nevieme žiť. Ja keby som sa týždeň nehýbal, tak ma buď niekoho zabijem, alebo sa rovno zakopem do hrobu, aby som nevedel s ľuďmi komunikovať. Hej? A to väčšina športovcov, ktorí robili vrcholový šport, tiež má, že keď skončia, tak musia sa hýbať, ako náhle sa nehýbu, tak buď sú asociáli, však máte aj vy nebohého už dneska bezdomovca, ktorý bol olympijský víťaz. To viete kto, nie? Veslár. Dvojský fe 64. vyhral olympiádu a zomrel v Prahe ako bezdomovec. No lebo presne toto. On jednoducho bol zvyknutý na niečo a teraz mu to zobrali, respektíve nemohol to robiť. Nerobil, tak začal sa upíjať a tým pádom bol asociál z neho a ten alkohol mu nahradil ten pohyb. A takýchto vrcholových športovcov je X, ktorí keď skončia a nemajú tú drogu, tak ju nahradzajú a potom keď chlastajú alebo robia niečo iné, tak väčšinou sa dostanú do takej úrovne, že nie sú schopní komunikovať so svojím okolím a sa diskreditujú v spoločnosti a skončia ako trosky. Hej. Takže na toto pozor, tú spätnú väzbu si skús nájsť a skús to urobiť tak, aby si tú ručnú brzdu vždy zatiahol, lebo fakt niekedy je menej oveľa viac. Pýtajte sa, nikto nič, všetko vieme. Už niektorí zaspávajú, už ich to nebaví. Takže tady je preference v podstate strength over cardio. Kombinácia. Teraz otázka znie, sú výskumy, že čo, kedy, pred. Hej, sú teraz také najnovšie veci sú, že či dať pred vytrvalostný tréning, alebo najprv silový. A teraz závisí od toho, či to robím s tými Alzheimerikmi,
alebo či to robím s vytrvalcom, alebo či to robím s 10 bojárom, podľa toho, aký je ten môj cieľ. Hej. Keď chcem robiť to, že moja priorita je silový tréning a chcem, aby zosilnil, tak si ho dám na začiatok, lebo potom už ten vytrvalostný tréning nemôže mať takú kvalitu, ako keď by som ho dal na začiatok. Hej. Tie benefity z hľadiska možno odburávania tuku sú možno lepšie, keď je zase ten aerobný tréning predtým. Hej. Takže vždycky treba zvážiť, že aká je tá cieľová kategória. Neviem jednoznačne povedať, že ktorý z tých typov silového alebo vytrvalostného tréningu treba dať dopredu, v závislosti od toho, aký je cieľ. Hej. Takže asi takto, ak si to myslel, takto túto otázku. Hej. Ale sú... Jediné, akože bežná populácia je třeba... Áno. A pak si vezmeme třeba toho maratonce nebo ultramaratonce a proti tomu sprinterovi, že jo? Takže ten... Vždycky to závisí od cieľa, to je prvá vec. A potom aj ten typ silového tréningu, maratonec bude trošku ináč asi trénovať, nielen z hľadiska veľkosti odporu, ale aj z hľadiska tých opakovaní a tak ďalej, ako ten šprinter, alebo keď sa budeme baviť o tej staršej populácii. Tie benefity, ja by som tam nešiel ani do nejakých veľmi špičkových tréningov, nechal by som to na úrovni tých 10-razových maxim a riešil by som možno takú variabilitu skôr cvičenia, aby ich to bavilo a neriešil by som veľmi intenzifikáciu takýchto starších vekových skupín. Tréningu a vlastne tam před a po tréningu. Mhm. Nie, to bol benefit toho proprio tréningu z hľadiska tej latentnej doby, to bol tento slide. Takže před. Nie, to ste nepochopili dobre. Ja vám to hneď vysvetlím. To znamená, odmeriam vám latentnú dobu odpovede na nejaký podne, to znamená obyčajný ten patelárny reflex a ten bude mať latentnú dobu 30 milisekúnd. To je pred nejakým obdobím tréningu. V tomto prípade zase som urobil nejaký sumár. To môže byť dvojtýždňový, šesťtýždňový, trojmesačný cyklus nejaký tréningový, kde používate balančné pomôcky. V tomto prípade to boli prienik štyroch štúdií, kde najväčší progres tam mali až skoro 40 milisekúnd, ale niektoré mali len 10. A boli tam štúdie trojtýždňové, boli tam štúdie aj osemtýždňové. Dlhšiu som nenašiel. A po 8 týždňoch tréningu zase odmerali ten istý patelárny reflex. A tá latentná doba vyšla z 30 v priemere na nejakých 17 alebo 16 milisekúnd. Takže po období tréningu sa tá latentná doba, keď to trénujete, sa vám tá latentná doba skrátila. No na toto vám neviem odpovedať, lebo tie výskumy jednak som nerobil ani nehľadal. Ale zase keď povieme na to logicky, čo chcem podporiť? Keď chcem viacej stimulovať tie proprioceptory a chcem... aby tie prírazky v tomto boli väčšie, no to tam na začiatok. Ale naopak, keď to chcem urobiť u basketbalistiek vrcholových, ktoré viem, že na konci súťažného obdobia a na konci zápasu mávajú zranenia, no tak to budem simulovať tým podmienkam. To znamená, viem, že oni v zaťažení už nie sú schopné dobre reagovať, no tak ich to budem trénovať na konci tréningu aj basketbalového, na konci tréningu aj silového, lebo tam chcem podporiť tú latentnú dobu a predpokladám, že tam sú tie problémy, lebo tam sa mi najviac zraňujú. Keď zoberete prevalenciu zranení v športe, a to je jedno, či to je basketbal alebo futbal, na to sú samostatné konferencie, na to posielam mojich doktorantov do sveta, ťažké peniaze za to platíme. Aké sú tie progresívne metódy, ktoré určitým spôsobom sú schopné eliminovať počet zranení, lebo narastá ten počet zranení, lebo narastá počet súťažných stretnutí a tak ďalej, aj v basketbale, v hokeji a tak ďalej. No a jedna z možností je práve tým propriotréningom. A dôležité je povedať si, že aký je tá prevalencia tých zranení, tak väčšina zranení vzniká buď na začiatku zápasu, alebo na konci. Na začiatku z toho dôvodu, že nie sú dobre rozcvičení, preto FIFA napríklad vložila neviem koľko miliónov eur do takého projektu, ako sa hovorí, že 11+, FIFA 11+, pozná to niekto? Tak do toho išli milióny eur, aby propagovali štandardizovaný typ rozcvičenia, ktorý dokázateľne eliminuje počet zranení nekontaktných. A toto isté je zase na konci zápasov, vzniká veľký počet zranení vplyvom únavy. A teraz môžeme riešiť elimináciu únavy kondičným tréningom alebo elimináciu tohto zníženia latentnej doby zase nejakým proprio tréningom, ktorý je tiež súčasťou kondičného tréningu. A teraz ja neviem jednoznačne povedať, že či toto bude jediný efekt, ktorý nám pomôže na konci sa menej zraniť. Ale je to jedna z tých čiastok tej mozaiky. Budem na tomto robiť a budem robiť aj na tom, aby boli menej unavení, aby tie faktory únavy boli čo najmenšie na konci toho zápasu. Hej. A to už je ale úplne iný tréning, to už nie je tento tréning. Říkal jste, že v podstatě uvěřilo to vaše nějaké poznatky, tak uvěřilo se pro mě, jestli se to potom nějak uvěřoval ještě jakoby dál?
Už sme s Honzom diskutovali, my máme x výskumov, ktoré... ja som bol vždy zastanca toho, že menej je viac. Aj spolu, napríklad môj diplomant tu robil porovnávanie maximálnej spotreby kyslíka pri krátkointervalovej metóde, to je napríklad tých 15 na 15 alebo 10 na 10. Vyššou intenzitou, ako je maximálna spotreba kyslíka, to je taká asi najprogresívnejšia intervalová metóda. My sme porovnávali, aké sú tie rozdiely, keď to robíte v prirodzených podmienkach na dráhe a na bežiacom páse. Lebo nechceli naši niektorí profesori veriť, že to je rozdiel, lebo ja zo skúsenosti zase viem, robil som to aj na páse, robil som to aj so svojimi zverencami, aj ja sám, aj v prirodzených podmienkach aj to robím. A tam na tých prirodzených podmienkach sa rozbiehaš, aj brzdíš. To znamená, tá spotreba energie tam logicky musí byť vyššia. Kdežto na ten pás naskakuješ a zoskakuješ. Nemusíš zrýchlovať a nemusíš brzdiť. Hej? A preukázali sme, že je to tak, že tá spotreba kyslíka v tých prirodzených podmienkach je vyššia. Ale na margo tých intervalových metód, ja som mal svojho učiteľa, môjho druhého otca, ktorý celý život propagoval to, že je menej viac. Ja som nebol 400-kár, ale zabehol som aj slušnú 400-ku, aj na olympiáde som bol 400-ku, ale nikdy som na to netrenoval. Možno poviete, že bol som disponovaný. Ale mal som kolegov, ktorí mali 3-krát väčší objem ako ja. Ja som napríklad išiel 6-300, oni išli 18-300. Hej. Takisto rýchlo ako ja, ale nikdy neboli schopní ma predbehnúť, tak ja hovorím, že k jednému cieľu vedú rôzne cesty. Oni mali tú objemovú cestu, tú ruskú, ale tá už je dávno prekonaná. To sa robilo v 70. 80. rokoch, že sa stále trénovalo viac a viac a viac a viac a viac a mysleli si, že čím viac, tým lepšie. A dneska už vieme, že treba hľadať to optimum, aj keď, a ja už som sa veľakrát aj vo svojej kariére kopol, že aha, idem ešte jeden úsek a tréner mi hovorí, nie, už nechoď, ja som išiel a zranil som sa, hej. A on ten cit mal, ja som ho nemal a musel som si na vlastnej koži to prežiť, že som urobil blbosť. A preto treba tým skúsenostiam, ktoré majú tí vaši starší kolegovia veriť a možno niekedy ísť na tú hranu, lebo ten vrcholový šport je o tej hrane. Ale je fakt, že ten intervalový tréning je háklivý na to dávkovanie. Tam, keď to s prepačením preženiete, tak môžete urobiť oveľa viac, ako by ste vôbec nič nerobili. Hej. Takže veľmi opatrne s tým hľadať tie spätnovezebné mechanizmy, aby si vedel, že či to funguje. Keď to začne zrazu klesať, tak radšej oddychovať, lebo nepretlačíš to zväčšením objemu. Hej. Aj keď niektorí ti budú hovoriť niečo iné. Povedia, že a teraz treba zaťať zuby a teraz treba ísť do toho. Možno áno, u niekoho. Aj také skúsenosti sú. Ja také skúsenosti nemám. Ešte. Ako vznikla tá skrátka FIT? Ešte raz? To slovo FIT ako vzniklo. Aha. Frequency, intensity, tempo. Tempo je tak. Aha, ja som sa tá. Možno, že aj taká je nejaká, hej? A dneska všetko vygooglite. Dneska vy máte takú výhodu, že zoberieš mobil, bum, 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 dáš si, že etymológia slova FIT a vyhodí ti aj v češtine, aj v slovenčine, aj v angličtine. A môžeš ich ze zdrojov môžeš porovnávať. Problém je v tom, že niekedy sa necháte uchlácholiť nerelevantnými zdrojmi a beriete informáciu ako spoľahlivú a treba ju overovať. Hej. Na to vás chcem upozorniť, že nie všetky veci na internete sú také, ktoré treba brať príliš vážne, lebo je tam aj kopec šrotu. A nie na internete. To, co vám říkám, ak je potreba overovať. Aj to, presne. A nielen overovať, ja vám nehovorím, že toto je jediná cesta. To je jedna z ciest, ktorá u nás fungovala. Možno, že vy prídete na nejakú lepšiu. A budete prednášať potom, že ten Vanderka to nemá pravdu, lebo my sme to robili takto a fungovalo to takto, nevylučujem to. Prečo? No lebo aj medicína, dokonca aj biológia, aj športové vedy sú stochastické, to znamená iba s nejakou pravdepodobnosťou. Nemôžem 100% povedať, že keď ty budeš môj tréning robiť, že sa zlepšíš takisto ako ja. To sa nedá povedať. A 100% už vôbec nie, možno na 70% si to trúfnem povedať. Hej? Takže keď nemáte otázky, ešte raz vám ďakujem a... Zajtra sa vidíme.